Aj my sami môžeme urobiť veľa preto, aby bola naša domácnosť šetrná k životnému prostrediu. A to tak, že doma, v každodennom živote, nebudeme používať prostriedky a prípravky znečisťujúce vodu, lesy, pôdu a ovzdušie. Aj maličkosťami môžeme urobiť veľmi veľa. Ako? Napríklad, ak sa budeme snažiť kupovať čo najmenej výrobkov v plastových obaloch. Možno ste si všimli, že salámy, klobásy, syry a mnohé potraviny na policiách obchodov sú v obaloch, ktoré sa v prírode nerozkladajú. Čo môžete urobiť proti tomu? Používajte napríklad vlastné textilné vrecúško na pečivo. Zeleninu a ovocie ukladajte do vlastnej sieťovky. A nakoniec si celý nákup odneste domov vo vlastnom košíku. Aj pri upratovaní a praní môžete používať prostriedky priateľské k životnému prostrediu. Takými sú napríklad ocot a citrón. Používali ich už naše staré mamy. Oplatí sa znova začať využívať poznatky, ktoré naši predkovia získali v minulosti. Energetické zásoby Zeme sa míňajú. Uhlie, plyn a ropu už nebudeme môcť dlho používať. Ich ťažba je čoraz zložitejšia a nákladnejšia. Čo môžeme urobiť preto, aby sme svietili a kúrili šetrne k životnému prostrediu? Musíme prejsť na obnoviteľné zdroje energie. Čo znamená, že sú obnoviteľné? Znamená to, že sa obnovujú každý deň. Sú to slnko, vietor a voda. Mnoho ľudí už používa solárne panely. Určite ste už videli lesklé panely na strechách domov. Umožňujú zachytávanie a využívanie slnečnej energie. Môžeme si ňou nabíjať telefóny, svietiť a vykurovať. Už vám niekedy napadlo, že pre zdravie Zeme môžeme niečo urobiť aj tým, že budeme doma produkovať čo najmenej odpadu? Doma budeme mať menej odpadu, ak nebudeme kupovať plastové obaly. Ak budeme plasty, papier a sklo triediť a ukladať do samostatných zberných nádob, uľahčíme prácu spracovateľov odpadu. Papier sa môže opäť použiť na výrobu toaletného papiera, výkresov alebo krabíc. Takto už nebude odpad, ale užitočné výrobky. Sklenené fľaše sa môžu umyť a opakovane plniť nápojmi. Existuje veľmi veľa dobrých nápadov na zníženie množstva odpadu vznikajúceho v domácnosti. Ak bývate v dome so záhradou, oplatí sa dopestovať si zeleninu a ovocie. Kuchynské zvyšky sa dajú kompostovať a použiť na hnojenie. Potraviny, ktoré si dopestujeme na vlastný stôl, nepoškodzujú prírodu. Na rozdiel od tých, ktoré sa predávajú v obchodoch, keďže tie sa k nám musia prepravovať stovky kilometrov. Pritom musíme brať do úvahy aj škodlivé výfukové plyny nákladných vozidiel. Malú záhradku môžete mať aj v byte. Čerstvá bazálka na šalát, koktejlové paradajky alebo jahody sa dajú pestovať v kvetináčoch na okne alebo na balkóne aj v tom najmenšom byte. A starostlivosť o rastliny navyše prospeje našej duši.